Glory to Jesus. Little girl. Hallelujah. Slavotke. Glory to Jesus. Oh, Rabashaka, Rabasana. Takže kam te poženil čakla, či sa hore? Či les vlastne? Či les? OK. Amen, požená Otec, celá rodina, amen. Hallelujah. Hallelujah. Veľké rozkladé. Oh, Jesus. Šaj kangeli maca ketane, pakera zlači lava a na laku, na lesku živite, ano živite kala familiáko. Šaj kangeli ačel vaškady, rodina do modlitby. Hallelujah, Jesus. Oh, vaše krásne. A Gospod vás pripustite. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Gloria. Oh, ďakujem Ti, Otče nebeský, že si nás obdaril týmto darmi, Pane. Ďakujem Ti, Pane, že potešuješ naše srdcia, Pane. Pane, v týchto daroch vidíme Teba, Pane, že si dokonalý a dobrý, Pane. A robíš a konáš dobré veci, Pane. Halleluja. Dnes, Pane, táto rodina priniesla, Pane, svoje deti, aby ich, Pane, ukázal, aby ich priniesla pred Tebou, aby Ty si, Pane, odteraz viedol ich životy, Pane. Aby ich životy boli v Tvojich rukách, Pane. Aby boli vedení Tvojim Svätým Duchom všade, kam pôjdu, po ceste života, Pane. O, prosím ťa, o Duchu, zjavím, kto je Kristus. Zjavím, kto je Ježiš Kristus. Nech príjmu ho vo svoje živote ako Pána a Spasiteľa, Pane. Veď ich, Pane, cestou, Pane, spasenia. Halleluja. Buď im vždy na pomoci, Pane. Nech Tvoja ruka ich ochrani od všetkého zlého. Halleluja. Ďakujem Ti, Otče. Ja ženám tejto rodine, Pane, aby mali múdrosť, Pane, ako vychovávať svoje deti, Pane. Ženám im, Pane, aby zobrali vážne túto úlohu otca a matky, Pane. Aby naplnili tú úlohu, to miesto otca a matky, mene Ježiša Krista, Pane. Halleluja, nech sú požehnaní v Tvojom mene a nech sú požehnaní ich deti vo všetkom, Pane. Nech je, Pane, radosť medzi nimi a nech zavládne Tvoj pokoj v ich živote, Pane. A všetko, Pane, čo budú potrebovať, Pane. Ja viem, že Ty sa o nich zaobstaráš, Pane. Ako si sa zaobstaral doteraz, Pane. Halleluja. Ďakujem Ti, Pane, Oči, za túto rodinu, Pane. Že si sa im zjavil, Pane. Že si sa im zjavil, Pane, preto, aby spoznali pravého Boha Ježiša Krista. Nech im to na požehnanie odteraz až na veky. Amen. Halleluja. Amen. Amen. Požehnanie. Halleluja. Chcel by som sa s vami šerbešentele. Chcel by som sa s vami iba podeliť téme časíkica, že ima asi 3 dní prešlo tomu, ako som už detko. Halleluja! Máme to vlastne kúpiť, ale sláva je chvála. Narodilo sa nám pekné vnúčatko, Vivien. Úžasné, halleluja. Odel občasnil, amen. O čave iné amare. Ďanam, že ano, dojď národosť, odel požehnina leč havoren. Ale amaro národosť, peskelem igen čanom te vašinal. Amen? Amaro národosť igen kamo, amare čaven. Tyčka mi ste požehnal? Sláva Bohu, píšte, okej. Sádke. Marek. Obďam te vakero. Na? Marek. Temange Marek. No serus Marek. Ahoj. Mara. Odraz kamo. Šaj kangeli mege kvar, žernino kala. Rodinake. Halleluja. Halleluja. Drahý Marek. Ora vašaka jala vasanda. Halleluja. Gloria Jesus. Ďakujem Ti, Oče, za tento krásny dar, Pane. Ďakujem Ti, Pane, že Ty účastňuješ každého srdce, Pane. Tu Angel Lea Devla, že tieto sú dary, aby sme sa o nich vedeli starať, Pane. A ja mu žehnám dneska, Pane, aby jeho život, Pane, bol, Pane, práve v Tvojich rukách, Pane. Dal Pirado, Pane, túha, celý život, Pane. Prosím ťa, Otče Všemohúci, žehnaj jeho živote, Pane, aby na jeho cestách nebol sám, ale bol si s tým.
až na veky, Pane. Halleluja. Ďakujem Ti, Oče, za tento krásny dar, Pane. Ja žehnám Marekovi, aby rástol v Tvojej láske, v Tvojej pokoji, Pane. Aby rástol v Tvojom požehnaní. Nech Tvoja mocná ruka ho ochraňuje od všetkého zlého. A všade, kam pôjde, Pane, tam buď Ty s ním, Pane. Aby si ho zachránil, aby si ho uzdravil, aby si ho viedol, Pane, k Pánovi Ježišovi Kristovi. Halleluja. Nech je zachránený a spasený a jeho rodina, Pane. Ja sa modlím za mamu, Pane, aby mala modrosť, ako sa chovať do tento dar, ako ho viesť k tomu, aby bol poslušný na veky Pánu Bohu. Ja im žehnám tejto rodine, aby mala všetko od Pána Boha, zdravie, pokoj a lásku. Nech Boh všemohúci, stvoriteľ neba, žehná túto rodinu. Amen. Halleluja. Halleluja. Takže vidíme, že toto je súčasť bohoslužby a teraz co prichádza? Čačes? Čačes? Máš pravdu. My tu mi chuňu mavri. Či čakáte? Ste hladní? Takže prichádza to, čo je najlepšie pre vás, aj pre mňa. Môžem pozvať brata? Pani teraz Markowskie? Je to nahali. Celé to nahali, myšte.